күнүмдө кайрылуу күн. Бүгүн қазір сабактан шықтым. Бүгүн экзамен тапсырган болатынмын. Қазір келесі видеода көрсөтөмүн. Келесі жакта өтө жакшы тапсырдым деп ойлаймын. Себеби маған көп сурактар койгон жок. Және де бүкіл теманы аштырып, кәдімгідей көп нәрсе туралы айттым деп ойлаймын. Айттым деп үлгердім деп ойлаймын. Өзі 9 минутқа созылған экзамен устный частьтан құралды. Ол жерде менің қай жерде тұрғанымды, қай жерде тұрып жатқанымды сұраған болатын. Соның бәрін айтқан болатын. Және де бүгін ауа райы сәл жаңбырлау. Словакияда қайттан жаңбырлар қайтып келді. Және де электричкамыз түрі осындай. Өте жаңа, өте тап-таза. Және де сәл уақытымен енді нақты жүрмеуі мүмкін, бірақ та каждый 5 минут сайын жүреді деген деп естігем. Өзім осы электричкамен емес автобуспен көп жүрген болатын. Неге екенін білмеймін, себебі бір рет картамен өстіп төлеп қалған кезімде менен бір 6 евро шешіп алған болатын. Содан кейін мен автобуспен жүре бастадым. Ол қазір мен қайтадан приложение арқылы сатып алғаннан кейін билеттерді 1 евроға шықты. Уже мына жерде электричкамен жүрген өте тиімді болады. Қазір үйге барамыз, енді ертеңгі тестке дайындаламын. Қазір еще сұрау керек, қай жерде болатын, қалай болатын. Сол себепті уақыт деген өте аз, ал сабақ өте оқитын өте көп. Солай. Jeszcze nie czegoś szykowałam. Ja nie jestem. Dziękuję wielkie. Chciałbym представить Воломса Жангирхан. Он студент с Казахстана, с онлайн-skupini už na Slovensku druhý týždeň. Druhý týždeň. No, pravda. Можем začít? Môžete, čo máte ako otázku? Východy a nevýchody vašho terajšieho byta. Východy sú, teraz žijem na Petržalke, na ulici Šustakova. Môžem povedať, že hlavná vec, že bývam v novom byte. Všetko funguje, nový byt, aj som prvý host v tomto byte. To je veľmi dobré pre mňa. A teraz čakám svoju priateľku, aby sme mohli bývať spolu na Slovensku. Druhá vec, to je slušné susedia. Veľmi dôležitá vec, pretože veľmi komfortné, nepočujem nič, to je veľmi dobré. Tretia vec, to je miesto. Petržalka dobré miesto, kde mohol by som bývať. Blízko sa nachádza Lidl supermarket, aby som mohol nakupovať produkty, aj autobusov zastav, aby som mohol dostať niekam v starom meste alebo v inom mieste. Taktiež mám balkón, aby som mohol, keď niečo urobíme, zájsť na balkón aj pocítiť vzduch. To je veľmi dobré, to je veľmi komfortné. Druhá vec, iný vec, to je dobrý vlastník. Keď prišiel na obhliadku, on ukázal všetko. Dobrý, veľmi dobrý človek. Aj teraz máme dobrý vzťahy. Nevýchody sú malé byty. To je garzonka, aj veľmi malé, ale komfortné. Všetko funguje, to je dosť. Druhá vec, to je drahšie byt. Zaplatil som za vchod do byta 1000. Kauciu ste zaplatili 1900 eur, to sú za
2 місяці поперед прийняв, а й депозит. В місяць стачі 650 євро. Вратана енергія. То є добре, але трошки брати. Трохи мінус to sú všetko viac východy ako nevýchody. Druhá otázka, kde ste bývali v minulosti? Keď som len prišiel do Slovenska, som býval v hostele. V hostele som býval spolu s 9 ľuďmi z iných krajín. To bolo nekomfortné, preto chcel som skôr nájsť svoj byt. V minulosti v svojej krajine 10 rokov býval v dome na dedine, ktorá sa nachádza veľmi blízko k mestu. 30 minút aj som bol v meste, ale byt pre mňa je veľmi komfortný, pretože čo chcem, to robím. Aj môžem tancovať, spievať veľmi slušne a nikto nič nepovie. Tam otázka je bývanie v meste alebo na dedine. Chcel by som bývať v meste do 40 rokov svojho života, pretože mesto sa nachádza blízko do práce, aj má komfortné dopravné služby, aby som mohol dostať skôr aj rýchle. Taktiež veľa súťaží, veľa koncertov, to je pre mňa dôležité, aby som mohol tancovať, spievať a tak ďalej. Taktiež po 40 rokov chcel by som bývať na dedine viac, pretože mal by som spokojný život. Napríklad, keď bol COVID, mesto bolo zapnuté, aj na dedine bola taká slobodná situácia. Som mohol ísť na von, aj ísť na prechádzku, aj nikto nič nepovie. Taktiež svoje územie, to je veľmi dobré, pretože mohol by som robiť čo chcem, napríklad športovať na ulici, aj mať záhradu, to je veľmi krásne, výborné. Taktiež mám rád prírodu. Dedina obyčajne sa nachádza blízko k prírode, aj bolo by dobre, aby som mohol vidieť každé ráno prírodu, aj bolo by pre mňa komfortné. To je všetko. Chceš sa opýtať? Ja sa spýtam. Vy teraz ste tu, koľko je tu už na Slovensku? 2 týždne. 2 týždne. A čo, teraz sa naučíte slovenský jazyk? A čo chcete robiť? Chcete študovať ďalej, alebo čo? Áno, chcem postupovať tu, na univerzite tu. Už podal žiadosť do investičného plánovania na priemyselnom podniku, pretože ja som spýtal študentov, ktorí sa tam učí. Tam mi povedali, že veľmi dobré miesto, pretože sa učí rôzne veci, napríklad účtovníctvo, bankovníctvo, finančníctvo. To je na ktorej fakulte? Ústav manažmentu. Čiže na ústav manažmentu. Pretože som v Kazachstanu mal diplom zo strednej školy ako účtovníka. Preto chcem... Aj druhá vec, chcem postupovať do EUBA na národohospodárskú fakultu. Tam sa nazýva financie, bankovníctvo aj investície.
Čiže to chcete ísť na ekonomickú univerzitu, nie? To je ako druhý plán, nie? Áno, To je mám dve voľby. Dva voľby. Takže tam si sa tiež už prihlásil, hej? Podľa Áno, to je dobré. Dobre, ja nemám už žiadne Ani ja. otázky. Ďakujem veľmi. Tak blízko, že máme záujem. Každému dáme psychoterapii tak. Áno, Ďakujem pekne, pani. Dobrý deň, mobil. je mobil. Tak. Ďakujem.